Tak neviem, čakáme na tú Mirku, alebo... Neozvala sa, to kľudne podľa mňa môžeme začať, keď sa pridáhnú. Dobre. Z mojej strany tiež písala tá kočka, že nepríde, že ide na tú Oravu, takže... Tento rád zostal v strede voľný. Podľa nejakých týchto niečo znamená? Neviem. Také zvláštne usporiadanie konštelácií. Ja by som mala byť v strede tým pádom, ja som stredná. No. Nech sa páči. Ako to cítiš, kľudne. Dobre, tak môžeme teda asi začať. Tak ja sa predstavím pre tých, ktorí ma nepoznajú, teda okrem túto pána. My sme sa nestretli ešte, takže volám sa Gabriela Slaninková, pracujem ako psychologička, zároveň aj ako psychoterapeutka. Vo svojej práci využívam viacero terapeutických prístupov a v podstate na základe aj výsledkov nejakej mojej praxe som sa rozhodla teda, že urobíme taký pilotný projekt, pilotnú prednášku s tým, že teda uvidíme, že či vôbec som ten prednášajúci typ a či to bude mať vôbec nejaký zmysel. Ale prišlo mi užitočné rozprávať alebo teda podať nejaké informácie, ktoré sa v praxi objavujú a za mňa sú, aspoň teda z toho môjho pohľadu, sú veľmi podstatné. A ešte najskôr by som sa teda chcela poďakovať aj túto kondičnej trénerke, ktorá ma tak dobre podporuje v takýchto zvláštnych projektoch, takže ďakujem. Budem sa snažiť rozprávať zrozumiteľne a pomaly, lebo niektoré témy budú také možno aj komplikované, takže kľudne, ak budete mať pocit, že nie som zrozumiteľná alebo že niečo ide rýchlo, tak len mi povedzte a budem sa to snažiť vysvetliť alebo nejak zrozumiteľnejšie podať. Takže táto prednáška sa volá Tok životnej energie v rode. Najskôr, kým sa dostaneme k tomu jadru, k tej podstate, vlastne tak by som sa najskôr zastavila pri teoretických východiskách. A sú to také dve hlavné teoretické východiská, ktoré som používala aj ja, keď som stavila vlastne túto prednášku. A prvé teoretické východisko je systemický prístup. Aktuálne som aj vo výcviku v systemickej párovej terapii, takže o tom to bolo skôr také ľahšie vôbec sa v tejto oblasti pohybovať. A vlastne systemický prístup hovorí o tom, že v hre je okrem jednotlivca aj skupina. Čiže nie je to zameranie len na jednotlivca a jeho problém, ale v hre je v podstate akoby celý systém, ktorý toho človeka obklopuje. A systemický prístup, on je v podstate z môjho hľadiska je taký celkom akoby, tá filozofická ideológia je veľmi taká fascinujúca, lebo ona hovorí, že vlastne problém objektívne neexistuje. Problém vlastne vznikne len vo vzťahu a v komunikácii s inými ľuďmi. To znamená, že vlastne problém vzniká v reči. To je problém. A keď už vznikne v reči, tak ten problém vytvorí nejaký celok, nejaký systém. A ten systém nás spätne ovplyvňuje. Čiže sa ukazuje, že naše myšlienky, pocity, vzorce správania sú vlastne akoby požičané od ľudí, ktorí sú súčasťou toho nášho systému. Čo to ale znamená, že problém objektívne neexistuje? Hľadala som taký príklad, kde by sa to celkom dobre dalo vysvetliť, takže skúsim, aby to bolo zrozumiteľnejšie. Predstavte si, že je v rodine dieťa, ktoré sa povedzme v 10 rokoch ešte pomočuje. A rodina to vyhodnocuje ako veľký problém, babky sú zapojené, celá rodina je zapojená, vnímajú to ako že čo sa to, kde sme urobili chybu, čo sa to deje vlastne v tej našej rodine, keď naše dieťa sa ešte v 10 rokoch pomočuje. A zoberte si druhú rodinu, kde sa vlastne tiež 10-ročné dieťa pomočuje a tam to vyhodnocujú ako no tak a čo? Ako nič nejde, v našom rode sa deti bežne pomočovali do 12 rokov. Hej, toto nie je pre nás žiaden problém. Takže aj tu na tomto príklade možno vidieť, že vlastne problém nie je niečo, čo vlastne objektívne existuje. Hej, že je to niekde nejaká, ja neviem,
diagnóza alebo niečo a táto objektívne existuje. Ak by to takto bolo, tak by vlastne všetci mali s týmto napríklad pomočovaním rovnaký problém. Čiže je to o tom, keď tak prakticky poviete, že nie je dôležité v podstate, čo sa deje, ale ako k tomu my pristupujeme. Je to zatiaľ zrozumiteľné? Kľudne do toho vstupujte, ak by boli otázky, ak budem vedieť, tak rada odpoviem. Takže mala som v mysli, že viacej sa tomuto systemickému prístupu budem venovať, ale v podstate nechcem vás príliš zahlcovať nejakou teóriou, uvidíme ďalej, ale v skratke len povedané, že vlastne čo je pre našu prednášku dôležité, je, že vlastne budeme pracovať s nejakým systémom. Nepracujeme s jednotlivcom, ale pracujeme so systémom a s tým vlastne, ako ten systém spätne človeka ovplyvňuje. To je vlastne akoby takéto pozadie, aby sme nevarili, že z vody, že si tu niečo akoby len ja som vypozorovala, ale naozaj akoby existujú už teraz terapeutické prístupy, ktoré hovoria zrozumiteľne, že je tu nejaká reciprocita, ktorá nás ovplyvňuje. Ďalšie vlastne teoretické východisko, o ktoré sa aj ja opieram, sú systemické konštelácie. V praxi pracujem síce nie s ľuďmi, ale s figurkami a v podstate nevnímam v tom nejaký veľký zásadný rozdiel. Asi viacerí máte skúsenosť so systemickými konšteláciami. Určite je to pre vás, nie je to nový pojem, takže poznáte. Okay. Takže trošku, aby som to tiež priblížila, takže zakladateľ je Bert Hellinger, ktorý vlastne pracoval 16 rokov ako misionár v africkom kmeni Zulu. No a tam vlastne vypozoroval, že oni v tom domorodom kmeni, keď mali tí obyvatelia nejaký problém, tak sa nejako zoskupili, postavili, niečo urobili a zrazu bolo po probléme. A on vlastne na základe tohto akoby pozorovania zistil, že je tam niečo, s čím sa dá veľmi dobre pracovať. Po 25 rokoch teda odišiel z toho rádu a vrátil sa do Nemecka a začal sa teda venovať psychoterapii a postupne akoby aj na základe systemického prístupu vlastne vytvoril systemické konštelácie. Takže on síce trošku ten jeho pohľad je taký, že tam zapája vyššiu moc, že je to také, že musí vstúpiť do toho poľa toho človeka a vlastne to vnúknutie akoby vyššej moci, to, čo mu tam príde nejaká odpoveď k tomu zloženiu, k tej konštelácii. Ale ešte vlastne som zabudla povedať, aby to bolo zrozumiteľné, vlastne systém je nejaký celok komponentov, ktoré majú medzi sebou nejaký vzťah. To asi je také zrozumiteľné, si myslím. Konštelácia je niečo, čo je akoby sklad, zloženie, súlad. Niečo, čo nás ale spätne ovplyvňuje. To je také akoby vysvetlenie tých pojmov. A ten Bert Hellinger vlastne v tej svojej praxi vypozoroval, že ten systém človeka sa riadi určitými zákonitosťami. A tie zákony vlastne popísala v 3 základných ľudských potrebách. Ja ich tak v skrátke trošku približím, ale budú veľmi dôležité aj potom pre tú našu ďalšiu časť tej prednášky. Takže prvá základná tá potreba, ktorú vypozoroval, je, že v tom systéme je potrebný akoby základná potreba, že každý má právo patriť do svojho rodinného systému. To znamená, každý, kto je, či je chorý, či je zdravý, či je štíhly, či je vysoký, dokonca či je živý alebo či je mŕtvy, každý má to právo patriť do rodinného systému. Bert Hellinger teda tvrdí, že až na jednu výnimku, a to je, keď je to vrah, tak vtedy ten vrah akoby stráca toto právo a stáva sa súčasťou vlastne systému tej obete. A obeť sa stáva súčasťou vlastne systému páchateľa. Tam sa vtedy tie pozície sa menia. Ale ako náhle je niekto z toho rodinného systému, kto tam má byť, je vyčlenený,
tak trpí v podstate celý ten systém tej rodiny a všetci zúčastnení toho systému sú ovplyvnení. Takže on to z tej praxe nejak vypozoroval, že vlastne toto právo tam má byť a je veľmi akoby potrebné, aby toto bolo dodržané. Pretože spätne potom vzniká konflikt v celom tom rodinnom systéme. Chcem sa spýtať, čo znamená ten pojem, že je ten jeden vyčlenený? Čo to znamená teda, že vyčlenený ako v rámci tej rodiny, alebo akým spôsobom si to predstavím, to vyčlenenie? Áno, dobrá otázka. Určite sa k nej ešte aj dostaneme, ale teda, aby to bolo teraz zrozumiteľné, stačí, že je prípad, že v rodine sa stane úmrtie a tá rodina to veľmi ťažko nesie. Čiže snažia sa na toho človeka zabudnúť, nehovorí sa jeho meno, nevyslovuje sa jeho meno, tak aby tá rodina teda sa chránila pred tou bolesťou. A v podstate aj týmto sa postupne na tú dušu sa zabudne. Čiže je nejakým spôsobom vyčlenená. Alebo ešte príklad, keď žena zažije potrat, že sa vlastne ani nejak o tom, čo sa udialo, vlastne ani nikde nehovorí, len teda ona o tej informácii vie, ale tá duša už vlastne je vyčlenená. A ona v podstate akoby už bola súčasťou toho rodinného systému. V momente počatia sa vlastne stáva súčasťou rodinného systému. Ale určite sa k tomu ešte potom neskôr dostaneme. OK, dobre. Druhé vlastne základné to ľudské právo je právo akoby rovnováha medzi dávaním a príjmaním. Znamená to, že vlastne on vypozoroval, že ako náhle je narušená rovnováha medzi dávaním a príjmaním, je niečo zlé v celom tom rode, v celom tom rodinnom systéme. A v podstate zostavil také základné pravidlá, že vypozoroval, že vlastne právo dieťaťa je príjmať a akoby právo alebo povinnosťou rodiča je dávať. Dieťa príjma, rodič dáva. Čiže základ, ten, kto je starší, vlastne dáva tomu mladšiemu. Starší súrodenec dáva tomu mladšiemu súrodencovi. Ako náhle je narušená táto rovnováha, tak ten rodinný systém niekde toto bude cítiť, že toto tam je narušené a bude si pýtať akoby to vyrovnanie. A tretia taká tá základná potreba je potreba hierarchie a poriadku v rode. A to znamená, že je tam z časového hľadiska je dôležité, kto tam prvý vstúpi, ten je hierarchicky vyššie. Čiže staršia generácia je hierarchicky vyššia ako mladšia generácia, potom sú najskôr rodičia, potom je nová vytvorená rodina, potom je partnerstvo, až potom je rodičovstvo. To znamená, že ako náhle sa tieto role preklopia, že dieťa má vyššie nejaké akoby hierarchicky je vyššie postavené, tak vždy je to problém. Že vždy ako to dieťa nie je jeho právo byť na prvom mieste vedľa partnera. Že vždy je to akoby, pokiaľ je ten partner niekde na druhom mieste ako dieťa, tak vždy v tom rodinnom systéme znamená problém. Je to zrozumiteľné? Som zrozumiteľná? OK. Áno, jediné, čo už je tam už doprava. Dobre, počuť tie autá strašne. Keby bolo teplo alebo dusno, tak kľudne povedzte. Už sa počujem. Máme strašný hluk to robí. No. Dobre, takže to boli teda tie zákonitosti toho rodinného systému. A čo vlastne, ako teraz vidíte možno aj vy, že vlastne ten systém je niečo, čo nás dokáže spätne ovplyvňovať. Že je to niečo, čo vlastne je neviditeľné, napriek tomu nás to ovplyvňuje, že čo to tam vlastne je. A systemické konštelácie, ten systemický prístup vlastne vychádzajú z viacerých teórií. So mnou tak rezonujú najviac dve teórie, takže len tak veľmi v skratke ich priblížim. A to prvá tá teória je vlastne teória morfickej rezonancie. Veľmi komplikovaný pojem, ale nič ťažké. Zakladateľom je pán Sheldrake a vlastne on zistil, že
každý, či je to vec, človek, rastlina, čiže každý svojho druhu patrí zároveň do druhu celého svojho celku, celého toho celku, celého akoby tá rastlina ríša, že patrí tam, ja neviem, alebo určité zviera patrí do toho celku, toho konkrétneho druhu. A zároveň ten konkrétny druh, ten konkrétny jedinec má prístup akoby k celému tomu informačnému poľa toho svojho druhu. Trošku komplikovane to vysvetľujem, ale vlastne je v jednoduchosti povedané, že každý ten jedinec má prístup k tomu morfogenetickému takému tomu poľu, ktoré obsahuje všetky zároveň informácie o charaktere, o vlastnostiach, o všetkom vlastne, čo sa týka toho konkrétneho druhu, čiže vlastne má prístup, ako by dokázal čítať v tom informačnom poli. A v podstate to polením akoby prestupuje. Čiže vlastne keď zmení druh niečo v sebe, tak ten konkrétny jedinec, tak vlastne ako bude to pociťovať celý ten druh. Čiže to je taká akoby morfogenetická rezonancia toho druhu. Neviem, či to je zrozumiteľné, ale ako na to pochopenie je veľmi dôležité, pretože vlastne ako to je základ. To, ak chceme vysvetliť, že niekde sú tu nejaké neviditeľné väzby medzi nami a tými druhými toho v tom našom systéme, je potrebné akoby rozumieť, že čo to tam vlastne vibruje medzi. A ten druh, keď začne, alebo ten jedinec v tom druhu, keď začne niečo meniť, aktivovať alebo niečo prosto začne akoby pretvárať, v podstate formuje alebo reformuje celý ten svoj druh. Takže asi takto v jednoduchosti povedané. A druhá tá teoretická, toto východisko tiež vlastne pre tie neviditeľné vlákna medzi nami a tými druhými je teória holografického modelu, ktorá využíva vlastne fenomén hologramu. To asi poznáte, že vlastne keď rozdelíme celok na malé jednotlivé časti, tak každá tá maličká časť vlastne zároveň obsahuje aj celý ten celok. Čiže keď opäť stavia, alebo teraz som pri figurkách, keď človek stavia seba v konšteláciách, tak zároveň niekde a mení niečo v sebe, tak zároveň vlastne mení akoby tú informáciu aj v celom tom svojom vlastne systéme rodinnom. To znamená, že teraz z praxe klient nebol niekoľko rokov v kontakte s otcom, bolo to tam ako veľmi si boli vzdialení, od detstva v podstate neboli spolu a klient si v konšteláciách vlastne postavil seba a postavil si svojho otca a vlastne asi o 2 dní klient volal teda, že otec ho zrazu ho kontaktoval. Takže ako vidieť, že tam došlo k nejakej zmene a pritom ten otec vôbec nevedel, že čo ten syn robí, že bol na nejakom sedení a boli tam nejaké konštelácie rozostavené. Čo je zvláštne, lebo vedel, že vlastne ako niečo sa tam v tom ich rodinnom poli vlastne sa zrazu niečo zmenilo. Tak stále sme sa nedostali k tomu jadru, ale tej prednášky, ale v podstate toto mi prišlo ako veľmi dôležité, aby to bolo zrozumiteľné vlastne, čo chcem povedať ďalej. OK, zatiaľ všetko volá mi Miťa. zrozumiteľné. Miťa volá. Tak je možno cinknitý vy. Tak počkaj. Kľudne, ak budete chcieť prestávku alebo čokoľvek,